delikátna otázka. Akoby, ešte ťa to baví? Počujem stále viac. Minulé naposledy, keď som sa ma to pýtal, tak bol tak, že no okej, že celkom dobrá, teraz mám mňa radosť. No nechápem, prečo sa všetci tak hrozne musia za všetko plašiť. Všetko čo? Plašiť? Plašiť, áno. Dobrý príklad s tým pivom. Tak ukázalo sa, že to neprejde. Teda zistilo sa, že to neprejde, rodičia hneď okamžite koaličná rada. Prečo okamžite koaličná rada? Takže... Ale Ďuro ti to teda povedal, hej? Povedal mi, že došli za ním, oslovili ho, ale teda, že samozrejme odmietal. Presne si povedal, 300 000. Ale vraj váhal na začiatku. A vieš čo, ešte sa vrátim k tomu tvojmu poslancovi, raz ti povedal, to bol. Alebo nech ti to ty dostávaš informácie zo Sisky. Ja sa mi to rovno povedal ešte dobrý, že povedal, že bylo vedu. Ďuro? Povedal mi, že dostal pohodu. A do piči, tako, čo s tým urobil, ako mal s tým niečo urobiť. Ne? Dostal pohodu. Lenže on o tej ponuke chvíľu aj diskutoval. To bol ten druhý. No, Ďuro povedal, že na dvoch. Ja nevieš, že bol ten druhý. To je ma skôr zaujímavé. Ale teda takto, on sa vraj vyjadril, že to je niekto, 6 ľudí vás zradilo. Áno, a tak čo sa? No, už čakaj, že medzi poslancami všetci do jedného budú nejaké ťažké charaktery. No len, Aké môžu číslo odchádzať? ešte teraz je otázka, že takže zradili. Tak chápajte sa, že za peniaze. 300 000 eur. Taká suma chodila po parlamente včera. Za hlas? Ja som taký rozhovor celkom otvorený a mimoriadne otvorený. A už prestala si zbierať body za nás. Momentálne má, myslím si, že skôr kolegov z SPD z Mostu na toto vyhliadnutých, ale dala mi hlavy pokoj. Aj nejaký, som si vydúpal nejaký rešpekt. No. Čiže s tým, takto, ale nikdy mi nevadilo tak, že by som teraz išiel aktívne niečo podnikať, ale je pravda, bol som oslovený pár mesiacov dozadu. Pár mesiacov, povedzme 2. Že teda, čo by som povedal na takú alternatívu. Hovorím, že no, keď pán bol Mikloš, myslím si, že lepšie by sa ovládlo. Ale teda či taká nová vláda bude musieť dostať podporu, teda či by dostala podporu od SAS, samozrejme. No, ja to vidím celé takto. Iné to je človek, ktorý nemá pevný názor na veci, je to veľmi taká volatilná. Taká? Volatilná. Ja môžem dneska ti povedať tak zretelné. Jaj? Som len tak peknejšie povedal. Áno, to môj otec tomu hovorí, že ští večer na jednu stranu a ráno na druhú stranu. Áno. A konkrétne príklad ti dám, keď sme robili to zvýšenie DPH, kádráci tlačili na zvýšenie, ja som si ju, a ona teda, že dobre, potom som si ju zobral von, vysvetlil dôvody, takže dobre, že nie je zvýšenie, potom sme sa vrátili, potom, že bude zvýšenie. Behom jedného dňa zmenila 5 krát názor. Teda, na prvý názor bola, že zvýšiť, nezvýšiť, zvýšiť. Ešte raz sa mi podarilo ju otočiť, nezvýšiť. A potom sme sa vrátili, zase to KDH si zvrátila. A ona krásne bolo vidieť, jak tu, tak. Máte ešte jednu príhodu, ten celý ma fakt už nebude mať rád. Bola tá koaličná rada nás zvolená po voľbe generálneho prokurátora. Tlačil tam na mňa, veľmi na mňa tlačil Zurinda, aby sme okamžite opakovali voľbu. Po štvrtok na obec sme robili prvé kolo a druhé kolo tej voľby. A